Poznáte to? Máme sponzora a v podcaste vám povieme, kto podporil tvorbu dobrého za po obsahu. Prirastol si k stoličke. Poď na baj. Dnes ješ na kupavičke, Poď na číslo na baj. Poď A tu je zase v oprave. Poď na baj. ja už som na bajku bol. Nevadí. Tento podcast vám prináša MT Biker. Bike pre každého a všetko pre bike nájdeš na mtbiker.sk Všetky podcasty za po sú nevhodné do 18 rokov a vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Koničivá. Koničivá. To je presne to, čo by Japonci nechceli počuť, aby sme si takto z nich robili prdavšie. Čiže tým sme prezradili, že Martin navrátil sa nachádza v Japonsku. Sapore. Peťko, Áno, v Sapore konkrétne. Ja som doma, ja som sa v noci vrátil z jemenského ostrova Sokotra s krížom cez Abu Dhabi. To bol tiež príbeh, to si ešte určite povieme. No a čo ty? Ja vás pozdravujem z mojho obľúbeného Španielska, samozrejme. Surprise, ano. surprise. Uh -huh. Surprise. Jasné, hej. Čo, Tam odtiaľ sú iní. Šo, šokantné. <laughs> ale ktorá časť Španielska? Uh, vo Valencii, ale včera som doletel, bol som prvýkrát na Ibize a na ostrove Formentera. A Tam sem tak, bol som taký nebyl. No jo, tak to vám povím, kluci, je to tam super. Takže bol som proste objaviť ďalšie ostrovy Baleárov, už mi chýba len Menorka, kam musím ísť. A však o tom porozprávame, ale Peťo, povedz na začiatok tie tvoje strasy plné návraty na Slovensko za ostatné dni. Čo sa stalo? Vieš čo? No, boli sme normálne na zájazde s klientami na ostrove Sokotra, čo, je, čo sú také galapágy uh, Arabského mora, naozaj unikátny, prekrásny ostrov medzi Somálskom a Jemenom, čiže už aj uh, tá lokalita napovedá, že je tam trošku ťažšie sa dostať. No a prišiel Monzún o trošku skôr, ako má a v čase odletu bolo veľmi zlé počasie, tak nám zrušili odlet a tým, že existujú iba tri lety týždenne a iba dva tou spoločnosťou, ktorou sme leteli my na ten ostrov, tak náš let bol zrušený a mm, ďalší let sme mali mať o 3 dní, ale aj ten zrušili, takže nakoniec sme na ostrove zostali o 5 dní dlhšie, ako sme mali a vrátili sme sa domov o 6 dní neskôr, ako bol plánovaný, čiže bolo to relatívne náročné, lebo zostať niekde 6 dní neplánovane, keď nemáš úplne presne stanovený program na zájazde a keď nevieš, čo bude, kedy budeš odchádzať a podobne, tak je to trošku stresujúce nielen pre sprievodcu, ale aj pre všetkých zúčastnených. No a ako ste to zvládali? Ako to zvládali klienti? Ako si to zvládal ty? Mali ste dostatok jedla na tomto ostrove? Či ste zožrali všetko, čo tam zostalo? Ešte sprevádzali sme dve skupiny, bol som ja, ja a Veronika zároveň paralelne a musím naozaj povedať, že Naši klienti si zaslúžia absolutórium, lepších sme pomaly ani nemohli mať, lebo ja si myslím, že takýto ťažký zájazd z pohľadu toho, že koľko musíš improvizovať a koľko vecí riešiť, som ešte nemal, lebo je to veľmi náročné, keď vôbec netušíš, čo sa bude diať ďalší deň a či lietadlo doletí a kedy doletí a či sa odtiaľ dostaneme a tak. No ale zvládali to naozaj s veľkým prehľadom, s veľkým pokojom a nič nám viac menej nechýbalo, okrem letu domov, to je jediná vec, ktorú sme teda postrádali. A aj napriek tomu, že na časti ostrova pršalo a boli dosť veľké búrky, tak vždy sa dalo ísť na nejakú pláž, ktorá, na ktorej už pršalo predtým alebo malo pršať neskôr. Čiže uh, sme to celkom úspešne obchádzali 4 zo 5 dní a mali sme naozaj prekrásne počasie. Chodili sme na tie najkrajšie pláže sveta, kde sme boli úplne sami v gíčovom prostredí ako z katalógu. Azúrové more, biely piesok, okolo toho vysokánske duny. Sl niečko svietilo. Skvelé jedlo varili nám miestni chlapci, mávali sme ryby na obed, čiže netrpeli sme ani hladom, ani nám nehrozilo žiadne nebezpečie. Jediné, čo bolo je, že bohužiaľ tie búrky vždy vyšli na ten deň, kedy sme mali odletieť. Čiže bolo to také mhm. nešťastie. Maťko, kedy si bol posledne v Japonsku? Vieš čo, v Japonsku som bol naposledy, určite ty si bol uh, naposledy skôr, ale ja som bol... Uh, to bolo vlastne niekedy august... Bolo to alebo pred september. koronou, Alebo pokorenie? To bolo po korone, minulý rok som tu bol, som mal taký veľký okruh tiež s takou zájazdná kľúč, taká rodina my sme tu cestovali a to bolo minulý rok, niekedy buď august alebo september, neviem teraz úplne presne. Aj tá japonská kultúra a tá japonská slušnosť a milota sa istým spôsobom trošku mení, tak porozprávaj na základe čoho začínaš mať ten pocit, že proste Japonci začínajú nemať radi proste európskych turistov. Problém je, že veľa služieb, napríklad ako je, sú Shinkansen Rail Passy, tak funguje na ten spôsob, že ty si ten Rail mô, musíš kúpiť dopredu, prídeš a potom ho môžeš využívať v rámci nejakého časového obdobia od nevidím do nevidím. No a Japonci majú tak, že ty, ty tie listky si môžeš brať jeden za druhým. Ale oni mi na, majú napísané, že ak náhodou nestihnete daný spoj, alebo si niečo z, zmeníte, alebo zmeníte zmeníte názor, prosím príďte zrušiť ten lístok, to sa nedá urobiť online, napriek tomu, že si v high-tech krajine, že prosím vás príďte to zruši, zrušiť, aby sme mohli dané miesto ponúknuť iným zákazníkom. A hádaj, kto to neruší. Väčšinou zahraniční turisti, väčšinou zo západnej Európy, čiže preto vstúpajú šinkanzenové lístky momentálne na hrelpasy, zase to pôjde hore. A dneska, keď som sa bavil, lebo som objednával lístky, lebo tu robím teraz taký oveľa väčší ok kruh po Japonsku ako po minulé obdobia, takže potrebuje mať veľmi veľa šinkanzenových lístkov objednaných a oni povedali, že oni mi to objednajú, ale že prosím vás, keď sa táto niečo stane a ja tak hovorím, že stáva sa, že to nikto nenahlási, že strašne veľa zahraničných, už sme z toho nervózni a už toto, keď ti Japonec povie, tak to znamená, že je to veľmi zlé. Čiže miesto toho, aby ľudia sa správali slušne, tak sa správajú trošku neúctivo a potom plus sú veľmi nahnevaní v onsenoch, v, a v dopravných prostriedkoch, že nestoja v rade, nesprávajú sa, sú hluční a tak ďalej a tak ďalej a robia si niekedy srandu z japonských hraňajok. Takže buď mám také šťastie, že narážam na tých zhovorčivých Japoncov, ktorí sú trošku aj tak napajedení, alebo neviem. Možno to je len zhoda náhod, neviem, ale sú docel, aj v štátnych železniciach, ktoré spravujú šinkanzeny, tak sa mi dosť posťažovali. Ja si myslím, že to bolo vždy, podľa mňa Japonci nikdy nemali radi turistov a zahraničných, aspoň z tých návštev, ktoré som absolvoval v Japonsku ja. Oni sú samozrejme veľmi milí a veľmi úctiví, ale aj z kníh a rôznych článkov, ktoré som čítal, tak ono to je viac menej taká hraná forma, lebo tá ich kultúra je veľmi slušná, ale že by mali zahraničných radí, tak to nie je. Dokonca aj keď pozeráte ten, neviem či ste videli seriál Shogun, ktorý je teraz hitom na Disney Plus a je vlastne z obdobia Tokugavského shogunátu, tak tam tiež teda nemajú v láske veľmi cudzincov, veď aj preto sa izolovali 300 rokov od okolitého sveta. Ono je to naozaj pravda. Akože na jednej strane chápem tých Japoncov, prečo to tak cítia a vnímajú, pretože naozaj im začíname akože, meniť ich zaužívané zvyklosti, ich proste všetky veci, ktoré fungujú a rušíme ich práve tou našou ľahostajnosťou, ktorú máme, lebo ja mám ten railpass, tak si myslím, že no dobre, nestiel som tento, pôjdem na ďalší, lebo, lebo mám všetky zadarmo istým spôsobom, hej. Čiže toto je zase akože veľká pravda, čo ti aj hovorili, pretože Japoncovi by to ani nenapadlo, aby si povedal, že no, nesíhal som tým, alebo nesíham ten 15-10, tak pôjdem tým 1530. 30 Hej? Proste Japonec by ten 15-10 zrušil, kdežto ten západný turista to má tak trošku... Má viete kde. A to nie len o tom, ale je to o mnohých veciach, ako si ľudia robia srandu z japonského jedla, lebo keď chcú japonské raňajky a potom si z toho robia srandičky, a keď stoja na autobusových staniciach, šinkanzenových staniciach, majú to tam napísané, prosím vás, zoradte sa presne v týchto radoch, oni sa nezoradia, lebo veľa ľudí povie, že oni nie sú ovce, oni tam nebudú tak stať a čo sa stane potom? Stane sa to, že nestihnú ten, šink, ten šinkanzen. Napríklad teraz sa mi stali jeden prípad v, v, Južnej Koreji. Južná Korea tiež má rýchlo vlaky, nie je také presné, nie je také zase rýchle, ako sú v Japonsku, ale stále oveľa lepšie ako hoci, ktoré v Európe. A stala sa tá vec, a že bolo napísané, že vlak bude odchádzať 14.29. A jedna rodina zo Švajčiarska si povedala, že ona to určite stihne, nastúpil ich syn a v tom momente sa ten vlak zatvoril a odišiel. Otec samozrejme, že čo sa to deje, bolo vidieť absolútne zdesenie, veď sekunda sem, sekunda tam. My sme sa nakoniec postarali o tohto 7 ročného švajčarského chlapca a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto je presne to, že oni aj dneska sa nedokázali cudzinci zoradiť a ten vlak meškal 10 sekúnd. My si povieme sekunda sem, sekunda tam, ale prečo sa nezaradia presne v tých hradoch, či pred metrom, v šinkanzene, autobuse, v, je napísané v 7-11, prosím vás, pristupujte k pokladný vtedy, keď máte všetko, všetko chcete zaplatiť a nie odbiehať si ešte popri tom. To je zase strata času a Japonco to už normálne, že sera. som bol proste prvýkrát teraz uh, objavovať ostrovy Ibiza a Formentera. Veľmi, veľmi odporúčam. Myslím, že ani jeden, ani druhý z vás tam uh, nebol. Však? Nie, tam som taký nebyl tam si taky nebyl no. tak akože to odporoučím jo <síc> Skús mi to predať Skús mi to predať <síc> tak predám ti to nasledovne bol som na začiatku sezóny vlastne lebo samozrejme väčšina berie špeciálne ostrov vybiza ako ostro party ostrov áno čo znamená že presne od takého mája až do konca septembra začiatku oktobra tam bude navštevovať všetky možné diskokluby čo znamená, že tam naozaj reálne účinkujú tie najväčšie svetové mená v, ako DJ a speváci a, a podobne. Čiže teraz tam začína proste David Geta, Kelvin Harris a, a, a s, tamto Swedish Mafia a podobne. Čiže naozaj veľké, veľké mená. No a ja som prišiel na Ibizu z Valencie. Je to ani nie 30-minútový let. A rovno som si zobral taxík a presunul som sa k, do prístavu, kde mi odchádzala o pol hodiny loď na ostrov Formentera. Ostrov Formentera je maličký, krásny ostrov Príbize, tam letisko nie je, čiže vlastne jediné letisko, kam viete doletieť, keď nepôjdete loďou, povedzme, tak je ostrov Ibiza. Takže som sa potom presunul a ferry na Formenteru, pretože to je taký karibský ostrov, idylický, nádherný a chvala Bohu, ešte som ho zažil vlastne bez nejakých más Počka, Počkaj, počkaj, palky, ale pod Karibikom, keď povieš, tak si predstavujem biely piesok, Tyrkisové more, divoké pláže, Aha. palmy, a také, že... Presne všetko toto tam je. Ok, dobre. A, a, a je to na, na pár uh, kilometroch štvorcových a je to naozaj, že absolútny raj. No, a ty si vieš spraviť daily trip z Ibizy, čiže ty môžeš vlastne bývať na Ibize a spravíš si denný výlet uh, na Formenteru, pretože tie ferry chodia každú pol hodinu až hodinu a dokonca vieš mať aj taký ten waterbass a podobne, je to 30 minút loďou. Hej? Nie je to nič náročné a proste prídeš do istým spôsobom národného parku, je to prírodná rezervácia, ten celý ostrov by som nazval ako taká prírodná rezervácia a to doslovne, pretože sú tam také tie časti ostrova, ktoré sú aj napísané, že je to chránená prírodná rezervácia, čo znamená, že ty sa tam dostaneš na pešo k pláži, ale to okolie tej pláže je celé ohranené alebo ohraničené a napísané, že táto časť je momentálne vyhradená na regeneráciu, aj špeciálne sú to tie dunové oblasti, takže tam by si vôbec nemal ísť, ale celé to pobrežie alebo celá tá časť, kde je pláža a more, je samozrejme prístupná a hlavne to nie je samozrejme žiadne Lidodie solo a podobne. Kde je Lidodie solo? No však Taliansko, sever taliansko. No, sorry, tam som taký Tak. Bibione, Bibione, Caorlore, no. Lido, diesol, Rimini a všetky tieto veci. No, to dobre. je vlastne aj sever a potom stred Rimini je trošku nižšie. No ale tu máš aj lehátka, aj slnečníky niekde, ale sú pláže, kde si naozaj absolútne naturálny a to doslovne, môžeš byť aj naturálny, aj po stránke tej, že Nahy. nebudeš mať žiadne plavky na sebe. Presne tak. Čiže tam uh, sa nezľaknite, že niekto plavky má a zrazu niekto plavky nemá. To je proste feel free. Ale čo vás absolútne prekvapí je to, že čo myslíte, aký jazyk budete počuť na Formentere? frasa, tak asi... Najradšej by som povedal, že angličtina, ale... Ja si myslím, že to bude angličtina, no akože Briti. No, tak Tururu, Tururu. Portugalsko. Pretože Formenteru pokojne môžete pomenovať, že to je ďalší talianský ostrov. Pretože taliani objavili Formenteru a v Húfe sa tam presťahovali, tam sú majiteľmi hotelov, reštaurácií, obchodov, každého a plus turista, každý druhý turista je Talian. Takže len vás akože chcem pripraviť na to, že sa budete tak trošku cítiť ako v Taliansku. A paradoxne, čo myslíte, aký jazyk budete počuť na Ibize? No, angličtina. Tiež by som dal zás angličtinu. No, samozrejme, vieš sa oveľa lepšie dovoriť uh, s angličtinou, ale nie hovorí sa, že proste Ibiza je ostrov Holandianov, a francúzov, kdežto Formentera je ostrov talianov. Čiže veľmi veľa reštaurácií, majiteľov, hotelov a, a, a obchodov sú na Ibize Holandiania a francúzi, preto tam budete počuť prioritne tieto dva jazyky a samozrejme je tam strašne veľa Britov. A áno, je to ten party ostrov, čo znamená, že tam chodia ľudia na tie tzv. rozlúčky so slobodou, ale ne, ne, nečakajte, že sú to len mužské verzie. Rovnako sa tam chodia zabaviť a rozlúčiť, zo so slobodou aj budúce nevesty. Takže tam uvidíte presne takých 10 dievčat v crazy oblečení a no a samozrejme čo všetkých spája je čo? Alcohol, sex, no, alkohol, sex, zábava. Alkohol, výborne, presne tak, alkohol. Takže buďte pripravení na to, že vlastne aj na tých plážach na Ibize, v tej časti, kde sú všetky tie slávne kluby typu uh, Ushuaia, Ibiza, pača a všetky tieto tak to sú pláže, kde vlastne počas noci a dňa, a hlavne špeciálne do obedia, vlastne nájdeš voľne pohodených ľudí po nočnom, žura. nočnom záťahu, ktorí už vlastne nestihli alebo nevládali dojsť do svojho hotela tak skončili na tej pláži. Takže na tej pláži je naozaj veľa podnapitých mladých ľudí, ktorí dopijajú svoje drinky alebo prevetrávajú svoje hlavy po iných veciach, ale akože neprekážalo mi to až tak, pretože keď chceš zažiť tú históriu a nejakú tú takéto typické Španielsko, tak stále, keď budeš v starom meste Ibizy, tak odpadneš. Hej, v tom dobrom zmysle slova, že je to naozaj, sú, to sú tie španielské uličky, úžasné, úžasné uh, staré domčeky, je tam nádherná pevnosť nad prístavom, to je tak niečo monumentálne, že to ti zaberie aj niekoľko hodín, keď si to celé prejdeš. Ale vlastne nečakajte napríklad, že 99% kaviarní na Ibize a na Formentere majú taliansku kávu. Hej? Čiže nenájdeš tam proste, nechcem teraz robiť reklamu konkrétnym talianským značkám, ale asi tušite, o ktorých hovorím, takže proste tej kaviarne predávajú všetky tie najznámejšie talianské pražené kávy, nie španielské alebo brazilské, kolumbijské a podobne, ako to vidíš na peninsule v Španielsku. No a počúvajte, a spravil som si taký trip okolo ostrova Ibiza, na aute a je tam naozaj taký, aj dával som tu teraz tie storky, taký monumentálny, veľmi originálny maják, ktorý naozaj je doslova ako na konci sveta. Je výnimočný tým, že je najvyšší v celých Baleárských ostrovoch, je automatický, čiže vlastne keď už ho stavali, tak ho už stavali s tým, že vedeli, že bude automaticky ovládaný, že už tam nemusí byť proste človečik, ktorý bude sa starať o funkčnosť toho majáka. No, a žiadni ľudia tam neboli. A zrazu len počujem proste nejaké hlasy z dialky. Slováci. Hej. No, počúvaj, 5 Slovákov, hej, odkiaľ? Na konci sveta, o, počúvaj z celého Slovenska, od Bratislavy až, až po východ, si sprav, proste spravili taký štvordňový výlet, každý mal nejaký dôvod, že čo chce oslavovať na Ibize. No ale že proste ten svet je naozaj tak malý, že na mieste, kde nevidíš žiadnu živú dušu, zrazu na konci sveta pod majakom stretneš 5 e, Slovákov. Palidaj si na svoj vyšľist, ostrov Soko Trájky teda. A možno sa ti stane to, čo nám teraz, že si to trošku neplánovane predlžíš. Ale hlavne z toho dôvodu, že tá sokotra teda sa naozaj mení a relatívne rýchlým tempom, lebo ja som tam bol trikrát za posledné tri roky. A tak, ako sme hovorili, že to je naozaj úplne divoká destinácia, kde vlastne sa týždeň budeš kúpať len v mori, nie sú tam sprchy a podobne, tak už aj táto infraštruktúra sa mení, pomaličky začínajú príbúdať, dokonca sa tam kúpeme viac ako doma, a málo kedy sa doma kúpem trikrát čerstvou vodou denne a podobne. Čiže na všetkých tých kempových miestach budajú nejaké podomácky zostrojené sprchy, po prípade už aj záchody. Čiže už sa nestáva to, že by sa ti egyptské supy bili o tvoje hovno hneď ako sa vykakáš, lebo keď si chodil za kríček, tak oni na teba čakali a hneď ako si od neho odišiel, tak sa tam strhla bitka a odrazu odlietali dvaja, traja a s tvojimi, ako to nazvať slušne, s tým, čo si tam nechal s tvojou potravou, spracovanou potravou. Bukami. Áno, čiže s tvojou spracovanou potravou v ústach odlietali a väčšinou ešte aj vo vzduchu sa o to bili, čiže hrozilo, že ti to hneď padne na hlavu. A, a, a o tento zážitok... Už väčšina ľudí, ktorí sa dostavia na Sokotru, príde, lebo uh, buď už nosia... Zo... Už majú hovien dosť. <laughs> <laughs> buď už zo sebou nosia chemické záchody, alebo sú záchody uh, spravené aj kamenné, že tam je spravená nejaká búdka, ktorá má aj kombinovanú záchod zo so sprchov a podobne, také tie uh, arabské alebo bur bulharské záchody, ako to nazývame, takže uh, je to už trošku modernejšie. A už pomaličky začínajú pribúdať aj hotely. A keď som tam bol prvýkrát, tak boli že vraj v hlavnom meste iba dva hotely, tak teraz už je štyri alebo päť. Aj reštaurácie tam začínajú pribúdať a podobne. Takže ten ostrov sa pomaličky rozširuje. No a pamätáte si chlapci klik-klak? Viete, čo to je? No, povedz, ktorý klik-klak myslíš. <laughs> Ty, Martin, vieš? Neviem, neviem. Nepamätáte si z detstva, boli buď na šnúrke, alebo na takých ako keby plastových tyčkách dve guličky, ktoré si začal o seba búchať a oni potom začali búchať, že hore dole, ako keby v 360 stupňovom oblúku si o ne búchal, mal to zavesené na prste. Taká detská hračka to bola v 90 rokoch. Myslím, že Palko vtedy mal uh, 7 my už sme asi, my už, Ja už som mal iné hračky vtedy. My ste sa hrali s inými guličkami vtedy. Už som mal iné guličky v ruke. Toto vám povie aj o tom, aký je ako keby vyvinutý ostrov Sokotra, lebo u nás to bolo populárne táto detská hra v 90. rokoch a teraz to prišlo na Sokotru ako novinka naozaj, že každé detsko na Sokotre beha s kliklakom a je s tým najväčší frajer, každý, kto má kliklak a robia s tým triky, že pomedzi nohy, ponad hlavu, oto, s otočkami a to takéto. Poznám. Vieš, ako keď bolo kedy... Dobre, ale ja myslím naozaj detskú hračku teraz. Hej, hej, jasné. jasné. Ako, ke, ako kedysi, keď bolo populárny, uh, ak sa to volá, jojo. A všetci, všetci to mali a rôzne s motorčekmi a podobne a v, navíjali si to a robili s tým triky, tak toto je teraz veľmi populárne. A Peťo, a nahral si aj ja nejaké, nejaké videjko tých detí, že by sme to potom dali na sociálne siete? Jasné, mám niekoľko videjok, Dobre. takže určite. <laughs> Super, chalani, ale zmením úplne tému, lebo prišiel mi taký mail od jedného z našich poslucháčov, ktorý chcel praktickú radu, tak by sme mohli ešte na pár minút dať jednu praktickú radu. Možno sa v tom napríklad úplne nezhodneme, ale čo by ste vy odporúčili vlastne všetkým tým, ktorí proste prídu do nejaké destinácie a pripravujú si ten svoj trip a idú si požičať auto z požičovne? Ako vy riešite požičovňu auta? Lebo potom vám poviem čo všetko sa mu stalo, no. Neviem, Že ktoré napríklad stránky, ktoré stránky využívate? Akou formou rezervuješ si auto a, a ktorá krajina je to? je to Európska únia. Čiže stalo sa mu to v, v, Taliansku, čo ma vôbec neprekvapuje. Dobre, tak vám poviem, čo sa mu stalo. No tak povedzme my a potom povedz, že na základe, či sme sa dobre. to trafili. niečo podobné, dúfam, že nám nenapísal ten istý, lebo nám prednedávam tiež niekto písal na Instagram, buď ja, alebo Peťo, vtedy odpovedáme. Nevždy samozrejme stihneme všetkým odpovedať, ej. ale bolo presne tiež sa týkalo Talianska. Ja v tomto vždy všetkým hovorím, objednávajte si auto to cez renomovanú zahraničnú spoločnosť, ktorá je globálna. Čiže myslím, že môžeme presne, povedať tak. značky, či je to uh, Áno, Aby, čiže môžeme povedať presne Avis, Hertz, je, Sixt, uh, Nacional a, a všetky tie. Enterprise, Thrifty a ďalšie rôzne. A, že, a no. Lebo keď sa objedná niečo, čo je lokálne a nie globálne, tak častokrát oni majú svoje vlastné pravidlá a úprimne nikto z nás nečíta všetky tie dané pravidlá, tie globálne spoločnosti majú... Áno, lebo je to všetko napísané tými najmäšimi písmenkami a je toho strašne veľa, takže nikto to nečíta. A preto ja hovorím, a plus k tomu, a môže byť hociaký skúsený vodič že ja hovorím, zoberte si vždy plnú poistku, že keď auto stojí v Európe, ja neviem, 35-45 eur, to je teraz jedno, ale vždy plnú poistku a samozrejme zase závisí od danej krajiny, že napríklad v Austrálii ti poistka neplatí, keď narazíš do a bla, bla, bla. Čiže každá krajina má svoje vlastné špecifika, toto si naštudovať, ale zobrať si plnú poistku a, a plus, ešte keď je to európska nejaká krajina, kde sa jazdí po inej strane, ako je to u nás, tak si zobrať uh, automat, pretože ten, kto uh -huh. je zvyknutý na manuály, tak v drvej väčšine má uh, tendenciu stláčať uh, tú uh, neexistujúci pedál a plus, a plus si zistiť, uh, že či potrebujeme medzinárodný vodický uh, preukaz, lebo v Európa je jasná, tam to nepotrebujeme, ale potom, takže to, čo sú také tri moje odporúčania, posedy som ešte, ale len to doplním, radil niekomu na Nový Zéland, tak som mu hovoril, že prosím ťa, dodržuj rýchlosti na Novom Zélande, že niekedy máš úplne prázdnu cestu, lákať a to zvyšiť tú rýchlosť. A nedal na mňa a prišla mu pokuta 400, 400 eur za prekročenie rýchlosť nejakých 5 kilometrov, ale povedal, že vlastne mal si pravdu, že presne na tom úseku som mal pocit, že nikto ma nesníma, nič tam nie je a čup, pres a bolo. Ja ešte ale jednu vec by som odporúčal, pretože dobre, čo sa stalo tomu chalanovi, ktorý ma prosil o radu, čiže on si vytvoril rezerváciu cez, nie pria, napriamo cez rental company, ale cez rental cars. No. Okay. Kom, Čiže to je taká ano. najznámejšia, ktorá ti ponúkne všetkých ostatných, alebo proste tie rental companies, áno, tie spoločnosti, ktoré sa tým zaoberajú. Lenže tam sú samozrejme aj tie miestne. Ja nikdy neodporúčam uh, rezervovať si niečo cez nejakú lokálnu požičovňu aut, pretože tá cena ťa môže lákať, ale ty si presne tak neprečítaš tie najmenšie písmenká, ktoré častokrát znamenajú jednu vec. že Ty v tej cene, ktorú ty vidíš znázornenú, máš vlastne pomaly, ja to hovorím, že štyri kolesa a volant, nič iné. A potom sú prekvapení, keď napríklad tá spoločnosť, tá požičovňa chce od teba v prvom rade kreditnú kartu. Čiže toto by som ešte stále pripomínal všetkým, ktorí si idú požičať auto. Vy potrebujete mať 90% naozaj všetkých požičovní sveta. Vyžaduje, aby ste, aby to nebola debetná karta, mm -hmm. ale musí to byť kreditná karta. To je dobrý point. A dokonca, keď si berieš väčšie a drahšie auto, Napríklad konkrétne v Španielsku sa už vyžaduje, že garantuješ dvomi kartami. Takže už ti nestačí ani len jedna karta, pretože jednou kartou zaplatíš, ale potom vyžadujú na tú záruku ďalšiu kartu na tvoje meno. Samozrejme, nezabúdajte na to, že keď vytvárate rezerváciu, kde šoferom bude Joško Mrkvička, tak nemôžete platiť kartou Aničky z Gurišky, áno? Karta musí mať meno toho istého vodiča. Si to, aj, je, to si ne... aké meno vyťahol? Anička z gúriška? To, to je Ani, odkiaľ? Anička z gúru, no. To je jedno. Čiže musíte mať toho istého vodiča aj to isté meno na kreditnej karte. Odporúčam mať dve kreditné karty, lebo niekedy to od vás budú takto vyžadovať. Druhá vec, čím chceš brať na seba väčšie riziko, že sa nepripoistíš a ne, nezobrieš to full insurance takzvane, čo aj hovoril Maťo, tak to znamená, že ti Ti zadržia na tej karte, ktorou ty vlastne garantuješ tú tvoju rezerváciu, niekedy aj 1000 a viac eur, a špeciálne je to v Taliansku, pretože Taliani sú na toto veľkí majstri. Takže e, darmo auto vás bude stáť e, 200 eur požičanie, keď vám z druhej karty budú chcieť zadržať 1000 aj 1500 eur, pretože je to tými najmenšími písmenkami napísané. Takže keby som to mal akože nejakým spôsobom učesať, čo sa týka požičania auta. V Európskej únii samozrejme nepotrebujete žiaden medzinárodný vodický preukaz, stačí vám ten váš, európsky, slovenský. Nezabudnite na to, že vo väčšine iných krajín keďže naše vodické preukazy už momentálne nie sú aj v angličtine, pretože tie staré boli napísané, že to bolo zlomitkom a preloženie do angličtiny, tak bohužiaľ budú od vás vyžadovať medzinárodný vodický preukaz a to si ešte musíte aj zistiť, či je to tzv. ženevský alebo viedenský. To na Google si vygooglite, ktorá aká krajina vyžaduje ženevský medzinárodný preukaz alebo a viedenský medzinárodný vodický preukaz. Pretože jeden má platnosť jeden rok a druhý má platnosť dva roky. Majte so sebou kreditné karty, nikdy nechoďte cez nejakých providerov, ale choďte napriamo cez stránku danej požičovne auta, pretože napríklad, čo ja nikdy nerobím, je aj to, že ja nikdy si nerezervujem auto s tým, že pri vytváraní rezervácie mi stiahnu už celú cenu rezervácie. Pretože keď ja rezervujem auto na pol roka dopredu, tak nemám záujem, aby mi z mojej karty stiahli 500 eur a držali mi ich pol roka a s možnosťou zrušenia samozrejme, ale tých 500 eur nebudeš mať k dispozícii. Ja stále rezervujem auta tak, s možnosťou zrušenia, ale s tým, že platiť budem až pri preberaní auta. Pretože nemám záujem, aby mi tie peniaze oni držali už od momentu, ako vytváram rezerváciu. Čiže nechcite, prosím vás, ušetriť vždy na tom aute, pretože akákoľvek komplikácia s autom vám spôsobí neskutočné a ďalšie výdavky a to sa bavíme v stovkách až tisícok eur. No, samozrejme, ešte tam je dôležité, čo ste nespomenuli, možno by som doplnil je, že pozrieť si recenzie na konkrétnu požičovňu, lebo keď ma ja viem, hodnotenia na škále 10, tak rozdiel medzi 9,8 a 7,6 je dosť veľký, lebo 7,6 znamená, že 24% ľudí bolo nespokojných. To isté, keď je 5-bodové a niekto tam má 3,4, tak skoro nejakých, ja neviem koľko to je z hlavy, ale 36-40% ľudí nebolo spokojných so službami, čiže prelistovať si niekedy, tak ako pri hoteloch, recenzie, ktoré vám napovedia, s čím môže byť pridané. A požičovni alebo danom hoteli problém. Ja, ja sa takto riadím častokrát. A plus samozrejme je rozdiel aj v tom, že niektoré tie lokálne požičovne sa nenachádzajú priamo napríklad v letiskovej hale, ale musíte tam proste počkať na nejaký shuttle bus alebo im zavolať že prídu po vás, pretože povedzme ten office, tá kancelária tej lokálnej a požičovne Audi je možno niekoľko kilometrov od letiska, v čom ja samozrejme nevidím problém, pretože keď je to, sú letiska, ktoré napríklad vôbec nemajú požičovne priamo v hale, pretože chcú, aby, aby to bolo na parkovisku, aby proste ľudia nestali a nezavadzali v tej príletovej hale. Takže to už sa stáva častokrát, že tie ofisy sú možno 500 alebo aj kilometr, 500 metrov alebo kilometr od, od, letiska, ale majú tam zabezpečený samozrejme transport na to miesto, kde je tá kancelária danej spoločnosti. A presne k tomuto mám historku teraz nedávnu. V januári som bol lyžovať v Kosove, a presne takto som si objednal auto, idem ho vyzdvihnúť a v letiskovej hale neboli žiadne, nebola tá moja spoločnosť, ktorou som si to objednal, bola to presne nejaká lokálna spoločnosť, takú ako neodporúčame v tomto podcaste. <rý> <rý> Ale v Kosove je to úplne iné, jasné. <rý> tak, som, tak, som, poprosil jedného z týpkov v požičovni, že či nevie zavolať tomu môjmu, tak mu zavolal a ten mi hovorí, že za 5 minút je tam, že ma príde vyzdvihnúť. Tak prišiel týpek, ktorý sa volal Škodran, jazdil ako profesionálny jazdec v 1, pomaly, že na ručnej brzde do, do a podobne, zobral nás asi 2 km do najbližšieho hotela, kde mal svoju kanceláriu, celý hotel totálne zafajčený, lebo v Kosove sa ešte fajčí úplne všade. No a požďali sme si auto, nebol s tým žiadny problém a podobne. Ideme, strávili sme 5 6 dní v Kosove a keď už odchádzame späť, tak deň pred odletom pozerám, že kokos, ja nikde nemám pas. Tak ho hľadáme, aj s kamarátom prehľadáme jeho batožinu, moju batožinu, ruksaky, nevieme ho nájsť, takže pravdepodobne som ho zabudol v hoteli v horách, kde sme boli ubytovaní, tak sme sa tam snažili volať, snažili sme sa nejako dostať na ich číslo, len to bol taký ho starý socialistický hotel priamo na svahu, niečo ako niekdajšia chata kosodrevina a nevedeli sme sa im dovolať. Takže nič, tak ideme na letisko a snaď ma pustia s občianským preukazom späť. Prišli sme vrátiť auto a tam nikto nebol. Jednoducho tá kancelária bola zatvorená, alebo nebol v nej žiadny človek. Tak volám Škodranovi a ten hovorí, a to si ty, počúvaj, nezabudol si si o mňa občiansky, teda nie občiansky, ale vodičák aj pas, že mám ho tu celý týždeň že aha, no práve som ho hľadal. Tak kancelária bola otvorená, tak som tam vošiel, zobral som si pas a aj svoj vodičák, ktorý som celý čas v Kosove teda nemal nevedel som o tom a išli sme <laughs> nejaký ochrankár, on, on, povedal ochrankárovi, nech nás očoferuje na letisko a všetko bolo v poriadku. Ale mal som celkom šťastie, lebo skúšal som to s občianským, či ma pustia späť len na občiansky, keď som vstúpil na pas a nedalo sa to. Keby som vošiel na občiansky, tak by to šlo, ale keďže som vstúpil na pas, tak by som mal problém. Tak Maťko, rozluč sa s nami uh, nejakým japonským výrazom, slušným čo nám povieš po japonsky? Arigato gozaimashita. Ďakujem veľmi pekne za počúvanie. Dobre, tak teraz Peťo sa tiež môže rozlučiť akýmkoľvek jazykom, ktorý chce použiť. Čaute, držte sa a hlavne chodte do... Tak, tak, tak. Užívajme si naše cestovanie i naďalej. Ty si užívaj Japonsko. Peťo, ozaj teba čo čaká najbližšie? Snáď nejaký oddych a potom uvidíme. Myslím si, že teraz zostanem chvíľočku doma. Dobre, no mňa čakajú dva týždne v Maroku, veľmi sa teším a ešte samozrejme musím porozprávať o mojich zážitkoch z New Yorku a moje zážitky z lietadla, to odpadnete, že do akého levelu som sa už dostal, Dobre, ale to až na budúce, čau. Čo sa povie v tomto podcaste? Ostane v tomto podcaste. Kto chce Zuzanu ísť lízať, musí vedieť aspoň tri vtipy, aby sa zabávala. <laughs> Váš obľúbený podcast z produkcie Zapozábava v podcastoch v novom šate. Potom vlastne dostane nejaké školenie od takého toho nášho tajného hostia, kedy už žiadna žena si neškrtnem. Čo v čom akože? <laughs> také, také ty máš takéto také nezdravé sebavedomie, vieš? Ja? No? Ja? Poďme ďalej. Nie, však ale máš zdravé sebavedomie. Dvaja podcastery sa venujú väčšným témam. Láska, sex a vzťahy trochu inak. Trochu inak. Oh, Vám oh, niekto strieka na tvár? Ježiš, <súdňa> Vidíš, ja? Ja, som, ja som pre sebe. Ne? Dneska som to vravel. Štipné, ale za to ostré výmeny oh, názorov medzi mužmi a ženami. Už je starý oný čurák, vieš, uh -huh. a proste flektor si hneď potom musel dať, však nevládne, som. To. si ho flektor, ale mal som ho v peňaženke. Čakajte štiplavé príbehy, ale aj tie najtajnejšie zakázané túžby. Ako má do teba dať prsty, aby ty si sa nesústredila len na tie prsty, ktoré, že napríklad toto je veľká nuda, alebo toto je až príliš, alebo že to nedokážeš mať orgazmy naraz. Vidíš, čo všetko v ženskej ja hlave? viem, že to je, keď hráš videohru a a máš iba jeden život. To je jednoducho úprimná, súrová a špinavá pravda z obidvoch táborov, kde každý má aj tak svoj vlastný pohľad na vec. Tri neznáme. V produkcii Zapo.